Tak, priateľe, keď už tu mám ten Mac, povedal som si, že by bol na čase využiť jeho výkon naplno. A tak budem vydať blogy a vôbec vydať točiť trošku inou formou. Spravím z toho takú možno šovku. Mám tu licenciu Wirecast, tuším Home, alebo to nazývajú. Z hlavy si to nepamätám, keď to točím, sú skoro 3 hodiny, takže sa nečudujte. Jedna kamera HD pro webcam, ten šatík si nevšimáte. Druhá kamera, klasická FaceTime HD. Takže to pôjde na dve kamery. Našiel som nejaké autorsky nezávadné intro. Čiže pred show to môže byť nejako takto. Poďte ma. Tieto loopy sú z Mobitools Info, voľne k stiahnuťu myslím. Takže to bude celkom zaujímavé. A ešte vám ukážem, ako bude fungovať toto mini štúdio, keď tam zapnem zábery z dvou kamier. Hop. Toto je vlastne strana, kde sa robí príprava. To si ten preview. Vedľa stále beží live. To, čo vidia diváci, alebo to, čo sa nahráva. Ja si medzi tým strenem také preview toho, čo pôjde. No a keď už mám všetko ready, tak idem na ostrov a môžem moderovať. Dobre, takže máte sa určite na čo tešiť a toto bolo len taký rýchly kukuču na to, čo sa na vás chystá. Ešte to nastavujem, trošku to bude trvať, ale dám to, hádam nejak a dúfam, že niečo nepokazím. Takže takto, tešte sa na nové videoblogy. Majte sa pekne.